Takže mám tu takú špecialitku. Je to blok z Mercedesu, nejakého veterána. No a vlastne idem opraviť túto prasklinu. Už sa to vlastne prasklina bloku. Už sa to vlastne čistilo. Ja už som aj začal niečo. Mám na to špeciálne elektrody, ale zváram stigom. Takže vlastne špeciálny prídavný materiál. Musí sa zvárať po kúsku po centimetru, aby blok nepraskol a až tak nepracoval. Takže sa to musí robiť po centimetroch každú hodinu. Je to náročné na čas, ale výsledok si myslím, že bude stať za to. Zachráni sa nejaký ten veterán, nejaký ten motor. Musí sa to klepkať, aby sa stratilo to pnutie, aby vlastne ten blok nepraskol vlastne liatinový. Takže musíme pracovať pomaly. Kúsok. Túto stranu nechám tak, idem oproti stranu, aby sa to neprehrevalo. Tak. No a zrobím jeden zvar a necháme to troška vychladnúť. Teraz nejakú tú druhú stranu. Máme tu. Teraz to necháme ako vychladnúť. Necháme už je to prehriaté. Necháme to teraz vychladnúť. No, tak, že by som sa mohol v pohode dotknúť bloku. Takže necháme to oddychnúť.
Zdravím vás, takže je druhý deň. Zatiaľ som postúpil takto. A dneska zase pokračujem nejakými tými vzorkami, áno, sem, a zase na stredačku. Je to dlhý proces, ale oplatí sa počkať na dobrý výsledok. Takže zase niečo idem dať. Tak. Môžeme nejaké zrobiť ten vlak. Máme tu, spojíme už. Tak, pokračujem na zváraní liatinového bloku z Mercedesu. Takže prvé kolo mám za sebou. Vlastne už to mám celé zatvorené. No a teraz zváram druhé kolo pomaličky, tiež pomaličky. Všetko sa zvára pomaly. Takže vyzerá to celkom fajn. Zváry sú fajn. Takže pomaličky. Takže pokračujem v zváraní bloku na Mercedes. Už mám druhú vrstvu a ešte podoplňam tú druhú, tu bolo hlbšia diera tu bola, takže tam musím viac z toho dať. No ale už to bude za chvíľu finish, takže idem ešte podovárať čo treba, no ale tiež to treba postupne pomaličky. Takže vrhnem sa na to.
Takže konečne sa mi podarilo blok z motora z Mercedesu pozvárať už nejak tak na finál, ale ešte bude kontrola vlastne tesnosti, takže uvidíme, či to je fajn, ale ja si myslím, že dobré. Blok motora z Mercedesu mám pozvaraný a vyskúšal som si aj test zvarov alebo nedostatkov takzvané. Tu mám vlastne originál na to postupové prípravky, vlastne tento je, tu ideme od začiatku, nemal byť čistič, sa povrch vyčistí, potom je tam penetrak, vlastne sa nastrieka, vôjde do zvaru dnu, alebo vlastne vyťahne chyby a vývojka to vlastne podľa názvu aj vyvolá tie chyby, takže celkom to vyšlo fajn na to zvaranie na zliatinu. Našiel som 2-3 chyby, také veľké, takže tu mám jednu chybu, tu je prasklina menšia, takže toto opravím, tu mám jednu takú menšiu, tu tiež opravím a jedna sem. Takže a tie bodky sú pory, takže vlastne ich len zalejem, vyčistím tie pory, vlastne zabrúsim s freskou a ich len pozalievam, ale hlavne tie 3 body, 1, 2, 3 a to by mal všetko. Tie veľké diery, super, všetko vyšlo pekne zazvarané, takže vyčistím to od toho bieleho, od tej vývojky. Všetko vyčistím, no a pôjdem zas, ale nechám si to poznačím si, že kde, no a pôjdem ešte raz a zas zrobím test a budem vedieť, že je to OK. Takže pokračujem, koniec sa ešte nekoná. Takže blok mám opravený na druhýkrát, vlastne tu jak bola chyba, bola sem chyba, jedna sem, tak som to poopravoval. A dúfam, že to bude OK, ale spravíme si ten test, ukážem vám, ako taký test zvaru vyzerá, takže poďme na to. Takže prvá prísada, to je vlastne benzín, takže čistič, si vyčistím zvary, vlastne to okolie všetko, že by potom tie veci fungovali tak majú. Myslím, že tu je ešte červené po prvej skúške, ale robíme to poriadne teraz. Tak, toto dám na bok, ešte raz dám benzín. Tak. Tak. A teraz, jak to mám vyčistené, tak prvá hlavná ide vlastne penetrak červený, vlastne tak sa nastrieka na povrch, hop, hop, tak, tak. No a teraz sa to nechá zhruba 5-10 minút, nech to zapôsobí do toho zvaru, takže počkáme si 5 minút. Takže penetrak máme zapôsobený, takže teraz ho zase vyčistím. Tak, musíme ho vyčistiť teraz aj s čističom. Hop, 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 hop. Hop, hop. Červené more dole. Tak. Tak. No. Tak. Tak. No. A teraz tretia hlavná prísada je vývojka. Vlastne ukáže nám chyby. Takže kus tak dáme hop. Hop, hop, hop. No a teraz môžeme sledovať. No a tu vlastne kraj červené, tu som kus slabo umyl, ale to hlavné, čo nám treba, je tu. Takže uvidíme.
kde to vlastne ukáže. Treba kus počkať. Zreaguje. Tak. No, jak to snie, tak to reaguje. No, celkom fajn. Červené to nič. Vlastne tu máme. No už to začína vlastne. Tu máme jednu chybu. Taká. Tak. No a teraz nám to už nám to pôsobí. Takže tu mám jednu chybu. Tu je taká menšia, to je centimetr chyba. No tu je to OK. A trošička je aj sem. To je tiež taká centimetrová. Takže máme tu z toho všetkého tie dva chyby, čo je fajn. Už len to vlastne to opravím. Trošička tu, to možno stačí aj zaliať. Uvidím, vyskúšam to. No, takže tak aj toto tu je fajn. To len také mini. Možno aj por to je, ale pre istotu to zalejem. Nech to je OK. Takže test dopadol celkom fajn. A ideme ešte toto a toto opraviť. A myslím, že to bude dobre. Takže takýto set sa dá objednať. Takže v popisu videa vám aj napíšem, čo to je vlastne a skade som to objednával. Vlastne všetky tri je jeden celok. Tu máte vlastne divojka, penetrak červený, no čistič. Takže a tu máte aj napísaný vlastne samotný postup, ako máte postupovať, je to aj farebne rozlíšené. Takže viete, jednotku modré, aj tu je modrý obal. Je vlastne čistič, dvojka je červená, to je červený penetrak, trojka zase vyčistíte a štvorka už je dvojka. A je to aj nakreslené, vlastne pekne vám vystrelí tú červenú hore a viete si takto jednoducho nájsť chybu vo zvare, keď potrebujete niečo takéto otestovať, ako som zváral ja blok. Nemusíte ho nejak tlakovať a toto je také 100% uistenie, že máte to OK. A takisto sú to aj elektrody, ktoré som používal, vlastne tohoto typu. Všetko je tu popísané, 2,5 1,5 kg, 82 kusov. A je to vlastne, ukážem vám, je to vlastne klasická elektroda. Je to klasická elektroda na zváranie, ale ja som zváral s Tigom a som si tú síru, zapaľovacú síru som si oklepal vo vrtačke, vyčistil, aby mi ostal čistý prídavný materiál, tento ako je na začiatku. No a ja som to zváral s Tigom, takže také sú aj finty, akože to vám tiež nechám v popise všetko, takže tak sa dá opraviť aj s elektrodami. Tigo je vlastne čistejšie zváranie, presnejšie, jemnejšie ako tá elektroda, že vám tam horí. Takže ďalší malý projekt je za mnou, taká pikoška, vlastne hliníkový blok motoru a môžem ísť ďalej. Majte sa, nezabudnite zase dať odber, like a kľudne aj komentár k tomu, čo sa dialo. Majte sa, zase vidíme u ďalšieho projektu. Čaute.